Takže nahrali sme pre vás túto pesničku na zlepšenie nálady ohľadom momentálnej situácie vo svete. Je to skladba od Štefana Dunu. Čímam káme šáje a čo me tu tátili no na džana v kajte pire pátu na džana v kajtu terote tu mi roter mi pen zachája primár me tu na kamá. Čo me tu